Ahojte pri mojom ďalšom videu, v ktorom by som vám rád predstavil toto malé zariadenie, ktoré sa mi podarilo dnes doručiť. Objednával som si to z Číny. Hneď si vysvetlíme, o čo ide. Toto zariadenie je najmenší router, aký som kedykoľvek videl. Jeho rozmery sú naozaj fascinujúce. Ak by sme ho priložili k 2-eurovej minci, tak 2-eurová minca má takúto veľkosť a samotné zariadenie je asi veľké ako 2x1,5 mince. Toto zariadenie, ako som už spomenul na začiatku, je Wi-Fi mikrorouter, ktorý obsahuje štandardne to, čo router má obsahovať. To znamená jeden LAN port, jeden WAN port, samozrejme oba štandardov RJ45. Následne pre energiu je tam, alebo dodávanie energie je tam port micro USB, tlačidlo reset. Na ďalšej strane je dioda o funkčnosti samotného zariadenia a o tom, ako pracuje. A čo je najdôležitejšie, aspoň pre mňa, je tu USB port štandardnej veľkosti. Do tohto USB portu je možné pripojiť napríklad takýto 3G USB modem alebo akýkoľvek USB kľúč, prípadne tlačiareň sa pokúsim na to tiež zapojiť. Ďalšou výhodou je, že v samotnom balení, samozrejme okrem toho, že sa k nemu dodáva takýto štandardný USB kábel, je to, že zariadenie je naozaj skladné, prenosné. Čo sa týka rýchlosti Wi-Fi, tak najväčšia rýchlosť, ako podporuje, je 300 megabitov per sekunda, to znamená, že je to nejaký štandard N. O samotnom fungovaní zariadenia by som chcel spraviť ďalšie video, ako sa tam potrebujú napríklad Wi-Fi, či už je to niekde na služobke, chate alebo aj do auta. Jeho kompaktné rozmery sú predurčené na cestovanie, mestí sa do akejkoľvek tašky, kapsy. Čiže skúsime v ďalšom videu pripraviť recenziu, ako toto zariadenie pracuje práve s týmto USB routerom. USB modemom. Ak sa vám toto video páčilo, píšte mi rôzne komentáre, otázky, napíšte mi, čo vás zaujíma. Ja sa vám budem snažiť odpovedať. Prajem pekný deň, dovidenia.